do ktorej sa prihlásili tri základné umelecké školy prešovské, jednak Slovak National Hill Team, tento, respektíve jednu dvojicu súťažnosť tohto týmu sme si tu už dnes večer. Už pilot, žena kopilot. Ty máš, mám taký pocit s dievčatami na pravom sedadle dobré skúsenosti, pretože Zdenka je, myslím, jedna z dvojice dievčat, ktoré s tebou už spolupracoval, alebo teraz, s ktorými si spolupracoval. Honda Civic Taiwan, štartovné číslo 31. A priatelia, pred nami je ešte predstavenie.